Ahoj, Abe. Hello. Hello. Abe. Tento malý, milý, zelený tvor, podobný IT mimozemšťanovi, ako by boli bratia. Tí by si jednoznačne rozumeli. Abe nás prevedie jednou z najťažších logických arkádoviek. Alebo je to tá najťažšia? Posúďte sami. Abe to má v živote ťažké. Je to otrok. Jeho druh mu do koní sa stali surovinou. Je na úteku z fabriky, kde pracuje, pretože zistil, že ďalšou pochuťkou je on sám a jeho bratia. Vítajte v brutálnom a prepracovanom svete Abe Odyssey. Vyvoláva to mnohé naše spomienky, ale mnohokrát sa vybaví jedno. Nekonečná frustrácia. Nie je to obyčajná arkádovka, ale nočná mora. Jeden chybný krok a ste mŕtvi. Budete zomierať stále dookola všemožnými spôsobmi. Niektoré pasáže musíte hrať znova, stále dookola. Kým sa nenaučíte, ako sa dostať z otroctva. Abe je vo svojej podstate skoro bezbranný. Nepozná žiadne kung fu, hmaty a chmaty. Strážnikom glukonom sa musí vyhýbať. Abe teda väčšinou len preskakuje, ide po špičkách alebo sa schováva v tieňoch. Ak ho zahliadnú, okamžite ho zastrelia. Rôzne prekážky, ktoré si ešte rozoberieme, sú jednou vecou. Problémom je ale aj to, že Abe nie je sebec a chce pomôcť svojim bratom utiecť tiež. Tu prichádza najoriginálnejšia mechanika hry, GameSpeak. Abe nedokáže bojovať, ale dokáže komunikovať. Stretávame našich bratov, ako umývajú podlahy všade, kde je to nutné. Príkazmi ako hello, follow me, čo znamená poď za mnou, alebo wait, teda čakaj, im pomáhame. Musíme si to načasovať, aby sme sa vyhli pascám a nepriateľom. Ostatní nie sú takí všímaví ako vy. Budú vás slepo nasledovať, aj keby ste ich viedli rovno pod nebezpečné osne. Musíte im povedať presne, kedy majú zastaviť a kde počkať. Jedno chybné rozhodnutie a brat je mŕtvy. Abe to zamrzí a okomentuje milým ups. Verte, že to nie je ľahké. Niekedy musíte povedať follow me niekoľkokrát, aby sa postavil presne tam, kde potrebujete. Povedať mu wait, aby čakal na správny čas. Niektoré pasce pripravujú o nervy aj nás samotných, nie to ešte aj s doprovodom bratov. Ich záchrana je totiž pointou. Ak sa rozhodnete ich nezachrániť alebo si užívať ich smrť, nastane zlý koniec hry. Nakoniec skončíte zle aj vy. Ak ich však zachránite dostatok, skončíte dobre. Práve preto, keď chcete zachrániť bratov, budete si nad miestnosťami dlho lámať hlavu. Prechádzame z jednej miestnosti do druhej a každá je unikátna logická hádanka. Aby toho nebolo málo, hra má aj skryté miestnosti. Hneď na začiatku, keď si čupnete pri súde, dostanete sa do pasáže, kde sú ďalší bratia. Tieto pasáže sú samozrejme o mnoho ťažšie než bežné záchrany. Nie je úplnou pravdou, že Abe nemá žiadnu zbraň. Má mentálnu zbraň, schopnosť ovládnuť myseľ nepriateľa. Potrebuješ ovládnuť jedného strážnika, aby si mohol zastreliť druhého, lenže nefunguje to stále. Majitelia fabriky dômyselne rozmiestnili zariadenie, ktoré blokuje možnosť ovládnuť ho. Niekedy musíš prebehnúť cez prekážky s ovládnutým nepriateľom a načasovanie je kľúčové. Keď sa rozhodneš, že služby ovládnutého strážnika nepotrebuješ, môžeš ho nechať explodovať a Abe sa škodoradosne zachechtá. Nepríjemným faktom je, že hra síce má autosave, ale nie pri každej miestnosti. Je teda dôležité správnu postupnosť dodržať vo viacerých miestnostiach. Takže ak napríklad zomrieš v tretej miestnosti a pritom sa ti už podarilo zachrániť 3 bratov, musíš aj tak začať od znova. Ako sa teda dajú oslobodiť bratia? Musíš ich priviesť ku vtáčikom. Pomocou sily svojej mysle dokáže Abe vytvoriť portál, lenže portály nie sú všade. Dokopy je potrebné zachrániť 99 bratov a mnohí sú ukrytí v skrytých miestnostiach. Pri súde na začiatku je prvá skrytá miestnosť, lenže ďalšia je schovaná v diere pod mínami. Ako sa do nej dostať? Stačí v tretej skrytej miestnosti o kúsok ďalej zobrať malé granáty. Tie sú neskôr bežnou súčasťou hry. Stačí tieto granáty hodiť na míny a dostaneš sa do druhej miestnosti. Prečo tieto prvé miestnosti rozoberám tak podrobne? Práve preto, že ak aj vezmeš granát a vyriešiš úspešne druhú miestnosť, musíš prejsť treťou. Keďže je tu zariadenie, ktoré zabraňuje ovládnuť myseľ strážnikov pod nami a pred očami máme dávkovač granátov, zdá sa logické hodiť im pozdrav. Lenže ešte nižšie je tu ďalší strážnik. Je počuť ako chodí, ale aj keď hádžeš granáty v akomkoľvek úhle, stále prežije. Keď nakoniec zlezieš dole a zomrieš, dostaneš veľmi krásne uvedomenie. Musíš opäť prejsť predchádzajúcimi tajnými miestnosťami znova.
Nakoniec odpoveďou bolo, že granát trebalo hodiť práve k tomuto zariadeniu a ovládnuť jedného zo strážnikov, aby si sa zbavil toho pod ním. A to je len začiatok hry. Save, ktorý by si mohol použiť kedykoľvek, by sa veľmi zišiel. Ten však v Ape Odyssey nie je. Relatívne rýchlo dokážeš prejsť mimo fabriky na jej pozemok. Tu nás čaká nová príšera, ktorú ovládnuť nedokážeš. Hneď ako vojdeme do miestnosti, rozbehne sa a zabije brata. Jedinou záchranou bolo rýchlo otvoriť portál, aby stihol utiecť. Túto príšeru nedokážeme ovládnuť. Naše mentálne schopnosti ju len rozčuľujú a bude stáť na mieste a vydávať desivý pazvuk. Tu sa nachádzala pre mňa pamätná tajná miestnosť. Bude ťa táto príšera naháňať. Nie však iba jedenkrát. Keďže ťa môže nasledovať len jeden brat, musíš si naháňačku prejsť dokopy 4-krát. Práve mimo fabriky začína pasáž, ktorú mám najradšej kvôli jej grafike. Táto temná atmosféra tmy vyvolávala dojem, ktorý sa ani nedá opísať. Na to, že táto hra je z roku 1997 a je len 2D, je z nej cítiť, že si tvorcovia naozaj dali záležať. Každá jedna miestnosť má unikátne pozadie. Väčšina hry vyvoláva temnú a depresívnu atmosféru miesta, kde žili naši bratia v otroctve. Tu, kde sa Abe ukrýva v tieni a v podstate splýva s okolím, je pre mňa najkrajším momentom hry. Tvorcovia sa rozhodli v roku 2014 urobiť remake tejto legendy. Mnohí boli potešení a ja tiež. Čoskoro však prišlo sklamanie. Moja obľúbená pasáž bola zrujnovaná. Temná atmosféra sa vytratila. Prečo? Príliš veľa svetla. Áno, je super, že vďaka novým systémom môžu grafiku zlepšiť, ale pozrite sa na zdroje svetla. Hrozné. Vyzerá to viac ako rozprávka, než temná otrocká planéta, na ktorej Abe žije. Ak by sa zložité pasce mohli aj omrziť, prichádzajú stále nové mechaniky. Namiesto granátov máme kamene, ktorými môžeme odpáliť míny. Nové príšery, ktoré nás naháňajú a dokonca vyskakujú, aby nás dolapili. Okrem temnej a tmavej atmosféry vo fabrike a aj okolí zažijeme aj svetlejšie prostredie, lebo príbeh sa rozvíja. Zisťujeme, že Abeov druh bol niekedy nadradený nad ostatné druhy. Pochopiteľné, keď majú takéto mentálne schopnosti. Niekedy však žili v miery a jeho druh to nijak nezneužíval. Dnes už jeho bratia zabudli na tieto schopnosti a tak iba on ich dokáže zachrániť. Už na začiatku hry bolo naznačené, že je to jeho osud. Abe sa dostáva do svojho domova, ktorý nikdy nepoznal. Tu vidí svojich bratov využívať mentálne schopnosti. Vyzerá to, ako by meditovali. Sila mysle je veru úžasná. Jeho druh žil v krásnej prírode, lenže oni sa obávajú. Niekedy sa pred ním doslova zjavia jeho bratia a testujú ho. Nedá sa ich obísť. Majú v ruke prak a hneď ťa zastrvia. Ten by sa naozaj vyšiel proti strážnikom a iným potvorám. To, čo nás nutia robiť, je imitácia. Okrem príkazov follow me a wait majú možnosť zapískať. Nie jedným spôsobom, ale hneď dvoma. Dokonca si Abe dokáže prdnúť, čo jeho bratov vždy pobaví. Humor o prdení asi nikdy neomrzí. Títo sprakmi teda vyžadujú, aby sme presne zopakovali pískania a prdenia, aby nás pustili ďalej. V neskorších častiach budeš využívať imitáciu aj s ovládnutými strážnikmi. Je to tajné heslo pre otvorenie elektrického poľa. V pasáži prírody narazíme na pomocníka Elum. Na ňom sa môžeš voziť a skákať do väčšej diaľky. Zároveň ale nedokáže vyskočiť na plošinu nad nami, takže ho budeme musieť presúvať pomocou výťahov. Nemusíme už dbať len na pasce, ale aj na to, ako presunúť Eluma. Narazíme na otravné včely a opäť využívame kamene. Zároveň stretneme nové otravné príšery. Opäť ich nemôžeme ovládnuť a nedokážeme ich obísť. Jedine tak, že im hodíš kúsok mesa. Vtedy ich na chvíľu zabavíš. To opäť musíš kombinovať s načasovaním, hodiť meso na správne miesto, zhodiť na nich pákov balvan alebo jednoducho rýchlo utiecť. V prírodnej časti nie je toľko tajných miestností, ale je ich tu pár. Spolu s týmito pojedačmi mesa to môže byť peklo, kým zistíme, že musíme všetko stihnúť, kým sa nakrmí. Keď už konečne máte bratov zachránených, začnú padať kamene. Človek naozaj pociťuje frustráciu do nekonečna.
Ak veríš svojej logike, skús si túto hru zahrať. Keď táto hra vyšla, neexistoval YouTube a návody, preto mnohí prešli hru bez toho, aby zachránili bratov. Dokážeš ich zachrániť dostatok, aby nastal dobrý koniec? Vyzývam ťa. Komentuj, aká hra vyvoláva v tebe nostalgiu dodnes a urobím o nej ďalšiu recenziu.